Trenér Pavol Gregora po utkání s Linköpingem. Trenére, jaké jsou ty vaše pocity? Strašne sme hrdí na hráčky, extrémne sme hrdí na nich. V podstate odjazdili pomaly celý zápas, o jedného míň, dali 3 góly. Strašne sme na ne hrdí a chcel by som aj touto cestou pozdraviť spartianský národ, že sme tu a budeme sa biť o tú priazeň našich fanúšikov. Když jsme dostali tu červenou, rovnou jsme nestřídali, jaké byly vaše pocity, jaké byly vaše myšlenky v tu chvíli? Chceli sme zachovať hlavne kľud, rozvahu, lebo to sú také situácie, kedy musíte rozmýšľať, ako pomôcť tomu týmu. Možno som si to trošku aj privolal, lebo stále som hovoril trénerovi a asistentovi, že Majovi, že ako budeme hrať, keby náhodou bolo jedného míň, že treba sa na tieto chvíle pripraviť. Nakoniec to prišlo a myslím si, že sme to zvládli veľmi dobre, že sme sa na to vlastne podvedome stále pripravovali, že ako budeme hrať, v akom systéme. A vlastne aj počas toho zápasu sme zmenili jednu vec, pretože zdalo sa nám, že sme boli príliš pasívni a že ak máme hrať takýto zápas, tak tu musíme proste umrieť a ukázať všetko, čo v nás je. Poté střídala Petra Bertoldová, která doplnila tu zadní trojku a byla neskutečně klidná, celkově ta zadní trojka byla klidná. Jak je to možný? Tak všetky tie hráčky sú úžasné a ja som vždycky hovoril a stále to budem hovoriť hráčkam, že bez ohľadu na to, na koľko minút pôjdete, kedy pôjdete, tak každá z vás je dôležitá a teraz sa to jednoznačne ukázalo, že ona prišla a pomohla tomu týmu neskutočným spôsobom, nielen ona, ale aj Ráďa Paulen, aj Vicky Havalec, aj Loren, Trachťák, že neskutočne tam bojovali všetky tieto hráčky, neviem, či som niekoho zabudol, dúfam, že mi to ospravedlní tá hráčka, ak som nejakú zabudol, ale to isté aj dievčatá podporovali, Čikala, všetky podporovali sa a táto emócia je niečo, čo vlastne si neviete kúpiť. Co jste si říkal po tom gólu na 2-1, kdy ještě to nebylo hotovo, ještě nás čekalo velmi těžký boj, protože jsme přece jenom hráli furt v 10. Tak mal som pocit, že ideme hrať ďalší zápas, ďalší 90-minútový zápas, išlo to extrémne pomaly, ale hlavne strašne sme to prijali tým holkám, že si to zaslúžili, bojovali, fajtovali počas celého toho zápasu, takže skôr bolo také, že nech to proste skončí tak a že si to extrémne zaslúži tá partia dievčat a celý ten náš realizačný tým a celý ten tým.